Tak už to, čo bolo, už neovplyvníme, je to za nami. Je tu nový rok a sú pred nami nové výzvy a čaká nás zimná príprava a treba sa dobre pripraviť na prvý zápas vo Fortuna Ligue a už je bude treba ísť od zápasu k zápasu a treba zvládnuť najbližší zápas, ktorý bude najbližšiu sobotu a od toho sa treba odraziť. A tak ja osobne som sa tešil, keď som bol doma na Kysuce, že aspoň tam bude sneh, ale akurát keď sme odtiaľ odišli, tak tam ten sneh napadol, takže to počasie bolo také dáždivé, nemoc príjemné pre deti a teraz momentálne, keď už majú ísť do školy a do školky, tak ten sneh napadol. Tak ako hovorím, potrebujeme sa dobre pripraviť, čaká nás príprava, treba zvládnuť najbližší zápas a od toho sa odraziť a treba budovať nejaké sebavedomie, ktoré nám si myslím, že v tých posledných zápasoch chýbalo a vyhrať prvý zápas, ako hovorím, sobotu a od toho sa odraziť. Tak myslím, že to prestupové obdobie ešte len začne a uvidíme, čo sa bude diať, ale to sú veci, ktoré ak my neovplyvníme, ako im treba sa sústrediť každý jeden sám na seba a dobre sa pripraviť a uvidíme, čaká nás určite zaujímavá jar, ale hlavne vstup do nej. Tak uvidíme, čo to prinesie a to sú taktiež nové veci, ktoré my neovplyvníme a dúfam, že nám to pomôže a že tréner prinesie niečo nové do tohto mužstva. Roky čakáte na nový štadión, stále je Trenčín samozrejme od neho ďaleko, ale už tam vidieť aspoň nejaké tie náznaky tej prvej konštrukcie, takže ako toto pre teba ako dlhoročného hráča Trenčína to znamená, čo, ako to na teba pôsobí? Tak teším sa z toho, že tá stavba rastie a dúfam, že ju ešte zažijem ako hráč a že sa vrátime domov, pretože je to cítiť na tej Myjave, aj ten úbytok fanúšikov, aj to cítiť, že to nie je na štadión, ale určite sú to veci, ktoré netreba vnímať a treba ísť ďalej, ale teším sa z toho, že ten štadión rastie a verím tomu, že už v najbližšom období sa vrátime naspäť domov.